Takže práve ideme navštíviť. Haló? Je tu niekto? Áno, tu sú naše princezne dve. Takže tu je mamička šťastná Romanka a tu je malička Melania. A tu som ja, šťastný otec rodiny, hlava rodiny. Pozrite sa, aká je malička. Odsmúla si prštek. Krásne. Tá je zlatá. Ukáž nám ju celú, nie? Aké má... Taká tu je malinka. Jaké je zimka. Aké má tieto? Aké má miery táto modelka? To netušíme ešte. Ešte ste sa nedozvedeli tieto informácie? Mám pre číslo išla. Chcem počkať. No, Ale prečo to zlaté. vôbec netuším? Jak sa dvíha. Veľa ľudí zrazu, chuďatko. Sme museli oklamať vratničku, že tu si sama, Romanka. No, ale za chvíľu ma prevezú, to zistia, že tu nie som sama.